Gala večer Octagon 58 bude vo viacerých ohľadoch rekordný a promotéri už dávnejšie avizovali, že to bude doteraz najdrahší turnaj v histórii organizácie a určite sa pod to výrazne podpíšu aj výplaty v očakávanom hlavnom zápase medzi Carlosom Vémolom a Attilom Végom, ktorí sa stanú najlepšie platenými bojovníkmi na domácej pôde. Vémola pritom už pred nejakým časom prezradil, ako to bolo napríklad pred prvým zápasom. Tam to bola dosť špecifická situácia, pretože Vémola vtedy opúšťal XFN a prestupoval do Octagonu a asi si pamätáte na tlačovú konferenciu, kde oznámili súboj s Végom. No a Carlos tvrdí, že výplata za prvý zápas nebola taká, akú by si predstavoval, ale išlo mu vraj o niečo iné. Ondra Novotný si to nemyslí, Palo tiež nie, ale ja som dostal 3 koruny za prvý zápas s Attilom. Ja som ho tak chcel, že mi bolo jedno, koľko zaň dostanem. Opustil som inú organizáciu len preto, aby som pre Československo urobil niečo, čo tu ešte nebolo. Išlo mi o odkaz, nie o prachy. Vémola už dlhšie túžil po šanci na reparát, čakal na svoju odvetu, zatiaľ čo Attila sa venoval ďalším veciam, on zápasil a celkovo stihol za ten čas 11 zápasov v klietke. A nikdy sa vlastne netajil tým, že celý ten čas sám zarába poriadne vysoké sumy. Minulý rok dokonca priznal, ako to má nastavené s Octagonom, za každú výhru dostáva vyššiu výplatu a tak je de facto skoro každý zápas pre neho v tomto smere rekordný. Lenže tu hovoríme ešte o vyššej sume, než má v zmluve za bežný zápas. Odveta s Végom má väčšiu prestíž než akýkoľvek iný súboj. Na odvetu sa čakalo takmer 5 rokov, počas ktorých sa o nej viackrát hovorilo, avšak čakalo sa najmä na dohodu na strane Octagonu a Véga. Attila otvorene hovoril, že do odvety pôjde, no musia mu splniť jeho finančné požiadavky. Takto to napríklad vysvetlil ešte pred 2 rokmi. Takže to je jednoduchá otázka, je to moje živobytie, je to moja robota, je to môj biznis a keď to cítim, že môžem z toho vyťažiť čo najviac, vyťažím z toho najviac. Nebudem okolo toho šaškovať, že ja ho porazím, som lepší toto. Keď dojde na to, že podpíšem tú zmluvu, tak do tej prípravy dám všetko a viem, že na to mám, aby som ho porazil ešte raz. Ale tá zmluva musí sa mi oplatiť. A to je celé. Berem to ako biznis a to je celé. A Vémola túto situáciu šikovne využil. Na promotérov mal požiadavku, aby teraz dostal rovnakú výplatu ako jeho súper. A ako sme sa dozvedeli, promotéri mu vyhoveli. Samozrejme, presné výšky výplat sa v MMA všeobecne nezverejňujú, respektíve pri turnajoch UFC sme v minulosti poznali aspoň základné platy. No tie najväčšie hviezdy v UFC dostávajú ešte podiel z predaných pay-per-view a to ten robí ten najväčší rozdiel. To sú ale všetko tajné informácie, ktoré nikto nezverejní a k nám sa tak dostávajú len rôzne odhady. V tomto prípade ale sám Carlos Vémola hovorí, že za odvetu dostane 5-násobne viac než za prvý zápas. Aj keď nepoznáme, akú výplatu dostal vtedy, tak napríklad český denník Blesk v tom čase v roku 2019 vydal článok, že podľa ich informácií sa výplaty Vémolu s Végom pohybovali na úrovni 1,5 až 2 milióny korún. To je v prepočte 58 až 80 tisíc eur. To je odhad, ktorý sa viackrát spomínal, ale zopakujem, to sú všetko neoficiálne informácie. Na druhú stranu za potvrdenú môžeme považovať správu, že výplata za odvetu bude rekordná. Vémola s Végom sa stanú v sobotu 8.6. najlepšie platenými zápasníkmi na československej pôde. A to potvrdil jeden z promotérov Octagonu, Pavol Neruda. Bolo to drahé, ale nakoniec sme sa zhodli na nejakom kompromise. Samozrejme, Attila mal tú latku položenú ešte vyššie, ale to už bolo akože úplne mimo toho, čo je možné zaplatiť a čo má nejaký zmysel. Nakoniec sme sa dohodli a teraz sa to konečne môže stať. Attila aj Carlos budú od soboty zhodne najlepšie platení bojovníci, pretože majú rovnakú výplatu. To bola vlastne aj tá základná Carlosova podmienka, aby dostal to, čo aj Attila. Ani Neruda síce neprezradil konkrétne čísla, ale na otázku, či ide o sumu v rozmedzi 200 až 300 tisíc eur, o ktorej sa hovorí, v tomto rozhovore pre Šport.sk priznal, že výplaty sa pohybujú v 6-ciferných hodnotách. To asi nebudem komentovať, ale pohybuje sa to vo vysokých číslach. Je to viac ako 100 tisíc eur, no nebudem to úplne špecifikovať, dodal promotér.
Prvý zápas storočia bol rozhodne veľmi dôležitý pre organizáciu Octagon MMA a aj súčasná odveta je azda tým najväčším zápasom, aký sa dá na domácej scéne postaviť. Nie sa tak čomu diviť, že výplaty dosiahnu rekordnú hodnotu. Už záujem o prvý duel v roku 2019 spôsobil obrovský boom, aj keď potom prišla pandémia, Octagon sa za to obdobie posunul výrazne vpred a neskôr tento rok usporiada druhý, ešte väčší gala večer na futbalovom štadióne, no to už v Nemecku, kam práve za ostatné roky expandovali. S tým turnajom budú dokonca ašpirovať na prekonanie svetového rekordu, o čom sa môžete dozvedieť viac v druhom videu. My sa ale sústredíme hlavne na tento týždeň, pretože do odvetného súboja Vémolu a Vega ostávajú už iba posledné dni.